Ahojte, vítam vás pri novom videu z Minecraftu spolu s Titánom. Sevás, Titán. Čau, čau. No dneska to bude také špeciálne videjko, pretože vonku sú horúčavy a náš mozog to nedokáže spracovať, či sa troška budeme dneska blázniť. Je to tak? Hej, pretože konečne máme voľno. Hej, 2 mesiace. Jupi. Tak, Ideme. poďme na to. No, Tu máme Arina, čo to je more. hej, toto je také, Toto je kopanie svetom. presne tak. Letom svetom. O, čo? Pres. Leto. Svet teraz je leto. Hlina, hlina. Potrebujem maso, som hladný. Rani. Idem Asi ja som, hej. Idem pre čuníka. Donesem ti, dobre? Čun. Hej, šun. Šuna. Dajme si šunu. Bacha, to je pigment. Ty pigment. Zabijem ťa klackom. Ja som ho tiež chcel zabiť klackom. Chceš? Poď sem, poď sem. Dám ti maso, kde si? Ja, Tu máš. toto je môj úlovok. Klacek. To prasa ma udiera. Aj nie. Výborne, masko. Máš sa, daj mi jedno. Ďakujem. Tak. B. OK. A ako si zatiaľ užívate letné prázdniny? My dobre, však. Áno. Napíšte, či si boli možno na nejakej dovolenke. Ja som bol len v takom meste. Hej. A ty tiež však. Ja som bol, neviem, kde som bol. Áno, hej. No. Klackom strom. Tak, no. Dneska sa možno tady zabydlíme. Však. Možno. Uj. Výborne, polhapka. Toto je naša záchranka, či tu asi ostaneme. Však. No jasné. On tu spadol. To sa mi nepáčilo. Oh. Máš nejaké masíčko? Mám len polhapka. Hej, dám ti. Kde si? Tu. Poď sem. Ja som doma. Dám ti meso. Ďakujem, dobrý muž. Púšač. Ty. Poď sem. Poď sem. Ty si mi ukradol veci. Čo som ti ukradol? Môj kopík. Ja si ukradol nič. Udriem kameňom. Keks. Budem ťa keksom. Poď sem. Drevený keks. Odáme mu kameňu. Hej, asi hej. Poď do toho. Lebo sa ti píkeks. Neviem. Dobre. Ja som ešte príjemný. On má klacek. Sakra. Nevzdám sa. Joj, dobre, tuc. OK, no. Pohľadím stromík. Dobre. Božači, idem sa zabiť. Kde si umel? Tam, kde ty nie. Á, vidím. Hej, nechaj moje veci, to sú moja hlina, môj pikeks. Dobre. Keks, kde som zomrel vlastne? Tu. Dobre, nechod tam, stačí, stápiť, please, díky. OK. Takže, tiež mi si fínu. Wi-Fi-nu. Pôjdeme. Wi-Fi si vyťažíme, to Áno. sa nedá. Boris, už mám 6 Wi-Fi. Toto bol nejaký krompelík. Hej, mám to tam nechať. Na čo nám je vené, to vyťažíme fajn, nie? Hej. No takže kam ideme? Ja neviem. Toto vezme so sebou.
Vevina, prečo si ma udrel? Pardon. Dobre, stačí, dobre. Jill, hej? Sorry. No, poďme tam, kde sme boli v tom hardcore. Do tých hôr. Poď. Tie hory boli naopak. O tam. Hlina. Základná surovina na stavbu domu je čo? Hlina. Presne tak. Nachádza sa úplne všade. To bol dobrý človek, kým neumrel. Run. Oh. Bude noc. Tešíš sa na noc? Bude zábava. Nechaj ma, prosím. Ja som ti nič neurobil. Potrebujeme... Mám 3 vajca. 4 vajca. Chcem vás. Tu máš. Ako ty vlastne bežíš? CTRL. Ešte podrží. Vajce. Všetky sa minul. Ja vlastne to som vedel, to bol iba joke, som si chcel s tebou strieľať. Oh. Kvak, kvak. Oh, oh. A oni sa idú nechcem. Hobičky, hobičky. Poď. Neboj sa. Ďakujem. Ja potrebuji klacík. Jak to už to rástlo? Tu. No. Počúvaj, nemáš nejaké masíčko? Vieš, mám jedno maso. Pozri sa, kde si? Chcem ti ho dať. Tu som. Hotovo, už som ho zjedol. A bala moje maso. Neboj. A vlčík. Máš, kde je? Tuto. Ty poď. Jak utekám, ale... Ahoj, vlk. Nedá sa uzbiť, ona červenou si to vlkodlak je. Poď! Mne vlk ide. A jo, to už. Tak nič, nechcem zabiť. Pomoc. Aha, jaskyňa. Ďalší vlk mi pomôže, určite. Jaskyňa. Skiňa. Poďme do kine. Ty si... Ja, to je potom. Kámo, kde si? Ja som išiel do jaskyne. Kámo, zomrie ty. Hop. Výborne. Kde si? Kde som? Kde sme? Kde si ty? Kde som ja? Kde si? Tak, okej, to... Kde si? Ja som hore. Hare, vidím ťa. Tu si. Poďme nazad. Kam? Tam. Do jaskyne. Ideme, do jaskyne. Bloky. Horúčavý však. Digon zombíci, idem na nich, poďte. Máme. Na nich. Aj creeper tu je. Toho si doberiem. Aj skeletony. Poď creeper. Poď. Idem za tebou. My sa nevzdávame. Čo je náš dnešný cieľ? Neviem. Všetko. Petky či zombie? Až je tento tu. Poď sem. Run away. Run away. Run. Kde si? Where are you? I'm here.
skeleton. Skeleton cell. 3 skeletons. I go here. OK. I'm here. Ako počujete, naša angličtina není najlepšia. Ja som to mal. A ja. Nevzdáme sa. Poďme na nich. Si 2 huiny a ide na nich 3 huiny dokonca. Ja idem holou rukou. Do nich! Aj do nich. Aspoň jeden musí umrieť. Koľkokrát sme už asi umreli. Veľa, ale nevzdáme sa, poďme. Musíme ich zabiť. Do vojaky, zombie, ty jeden. Ty umreš ako prvý skeleton. Mňa nezabil náhodou tento? Nie, mňa zabil mrňanec. Ja zabil tento tu. I need help. Oh. Idem ti pomôcť. Len to je bláznivé. Mi ukazuješ, zabil Enderman. Hej. Čo je za zvuk? To čo bolo za zvuk? Kámo, to čo bolo za zvuk? Kámo, ja fakt neviem, to som nepočul nikdy. Speedy. Mám 2 šípy. Máš 2 šípy. A kosti. Oh. Ja vidím toho Endermana. Hej? A mňa zabil kostlivec. Zas ten zvuk. Čo mohlo byť? Oh. Vieš, ako to vyzerá? Hej. Ale vieš, je zabavné umierať dookola. Hej ty, poď sem. Porazím vás. Voda by vás porazilo. Ne. Musí ich poraziť. I'm here for help you. I need for help you. I run. I'm coming. Mám luk. I need for potrebujeme na vlastne. Hej. Mám 4 šípy. I need help. Tam si kde? Tady. Ja už viem, že som. Ten malý musí umrieť. Prídem o luk. Výborne, tam máš luk, keby si chcel. To je asi najzabavnejšie na tom Minecrafte. Umierať do okola. No, to ešte pokračovanie bude, neviem ešte kedy, ale určite bude. Tak pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a odber. A Titán už tam beží. Takže čaute.